Slovenská televízia uvádza dokumentárny seriál Prečo chudoba? Vzdelanie. Naša fakulta poslala všetkých učiteľov počas leta pracovať. Všetci učitelia muži majú ísť a zhovárať sa s ľuďmi. Od učiteľiek sa požaduje, aby oslovovali ľudí s cieľom čo najviac ich získať pre tieto rozhovory. Univerzita je najlepší spôsob, ako sa presadiť. Súhlasíte so mnou? V Číne je to jediný spôsob. Existuje jedno príslovie. Učenie je to najušľachtilejšie úsilie. Takže by sme mali prísť k záveru, že štúdium nielenže rozširuje naše vedomosti, ale ponúka nám tiež dobrú prácu a lepšiu kvalitu života. Máme ciele. Mojou úlohou je presvedčiť 3 študentov, aby sa podpísali a na každom mieste zaplatili zálohu v prepočte asi 12 eur. Mal som asi 50 rozhovorov, no oficiálne iba s 11 ľuďmi. Politika privatizácie vyššieho vzdelávania zvýšila nerovnosť. Mestské školy majú lepšie zdroje. Vidiecké školy si nemôžu dovoliť dobrých učiteľov, takže dedinské deti nedostanú dobré vzdelanie. Ich jediná šanca sú ziskom hnané vysoké školy, ako je tá naša, kde sú požiadavky nízke a nakoniec tak či onak získate diplom. Sme skôr súkromný podnik, než skutočná vysoká škola. Povedané na rovinu, je to spoločnosť. Lákame študentov, poberáme ich poplatky a posielame ich do života. Nič ich nenaučíme a školu to ani nezaujíma. Mami, idem von. Kam ideš? Len do mesta. Do mesta? Tak, aby si bola do večere doma.
Výsledky sú už vyvesené. Sú tam moje výsledky? 460 bodov? Mám 450. To je naozaj dobré. Veľmi si sa nevytiahla. Ako som dopadla? 388 bodov. Iba 388? Nebuď smutná. Čo mám teraz robiť? Á, už si späť. Ahoj, mami. Tak, ako to vyzerá? Mám 388 bodov. Chcem s tým skončiť. Jednoducho ti to teraz nevyšlo. Učiteľ mi povedal, že som si zaslúžila lepšie výsledky. Mamu to asi zobralo viac než mňa. Otrávená? Ani nie. Ak to skúsim znova, možno to zvládnem lepšie. Naozaj? Určite by som mala lepšie výsledky z angličtiny. Ak chceš robotu, pri ktorej budeš musieť robiť manuálne, budeš potrebovať zručnosť alebo diplom, aby si našla dobrú prácu. Som rozrušená, ale nechávam si to pre seba. Viem, že tvrdo pracovala. Som presvedčená, že nešlo o to, že by sa to nedokázala naučiť. Len jej to jednoducho nevyšlo. Pohni si. Toto je pre mňa? Môj diplom. Neskutočné. Za 4 roky na univerzite som sa toho veľa naučil. Z chlapca, čo sa slepo hnal za svojimi snami, sa stal muž, ktorý teraz uskutočňuje svoje sny. Špecializoval som sa na medzinárodné finančníctvo a obchod a vo voľnom čase som sa venoval aj štúdiu účtovníctva. Som presvedčený, že s mojou predošlou pracovnou praxou zvládnem v práci akýkoľvek problém. Prispejem svojim skromným úsilím k rozvoju spoločnosti a socializmu a k lepšej budúcnosti. Vyhlásenie o mojich cieľoch. Volám sa Van Chao. Promoval som na vysokej škole Luojia. Mám skúsenosti s predajom. Som dobrý predajca. Prosím, uložte môj životopis na vrch tej hromady. Zaujímam sa o ľudské zdroje. Čo si myslíte o nadčasoch? To je normálne. V predchádzajúcej práci som pracoval do 3:00 do rána. Som Van Chao so zameraním na medzinárodný obchod a financie. My s obchodom nič nemáme. Mám skúsenosti a dokonalo sa hodím do vašej spoločnosti. My nič nepredávame. V poriadku, môžem robiť čokoľvek. Mohol by som pre nich pracovať? Auditori. Chcem sa uchádzať o pozíciu auditora. Nie som si istý, či mám na to kvalifikáciu.
No, mám certifikát z účtovníctva. Odovzdám údaje o vás príslušnému oddeleniu. Ak budete vhodný kandidát, pozveme vás na rozhovor. Dáte mi na vás telefonický kontakt? Chcem pracovať, prečo si ma nenajmú? Nepromoval som na špičkových univerzitách. Že by to bol ten dôvod, prečo ma nechcú? Človek študuje, aby si našiel prácu. No ako si nájsť tú najlepšiu prácu? Vysoká škola Hongbo má pridruženú spoločnosť. Zaoberá sa hľadaním pracovníkov. Pracovné príležitosti cez ňu ponúka 43 000 spoločností. Naši študenti si budú môcť po absolvovaní školy vybrať prinajmenšom z 10 zamestnaní. Pre našich študentov dokážeme zariadiť akékoľvek zamestnanie. Toto je nemorálny spôsob fungovania. Absolventi sú nútení hľadať si lepšie platené miesta. Skončia niekde ďaleko a musia si to vyriešiť sami. Nemajú žiadnu šancu robiť problémy či sťažovať sa na fakulte. V rodine, ako je tá naša, ak by som odišla zo školy a pracovala v meste, bolo by pre mňa ťažké poskytnúť rodičom lepšiu budúcnosť. Vždy som chcela ísť na špičkovú univerzitu, no podľa mňa nie som dosť dobrá. Pôjdem na vysokú kvôli rodičom. Koľko si dnes ráno zarobil? 34 jenov. 2 fúry po 6 000 tehál. Plus jedna s 6 000 tehlami. Zapíš to. Musím si dať niečo na jedenie a potom idem spať. V Číne je vzdelanie lukratívnym odvetvím. Máme približne 5 000 študentov. Každý zaplatí 12 500 juanov. Dohromady je to okolo 50 miliónov juanov. To je kopa peňazí. Šéf sa môže uchechtať k smrti. Sú informovanejší a vedia, čo sa deje. Niektoré z týchto vidieckých deciek nevedia dokonca ani to, ako vyzerá počítač. Myslíte si, že by mohli zvládnuť programovanie a editačný systém? Nemajú poriadny základ. Učiteľom je to jedno a škola sa o nich nestará. Učitelia len zabíjajú čas a rovnako je to so študentmi. Pri minimálnej mesačnej mzde 1200 juanov a bez akýchkoľvek výdavkov by študentovi trvalo 5 rokov, kým by splatil pôžičku. Pozrite sa na mňa. Som kvalifikovaný grafický dizajner, no musím cestovať a predávať podfuk. Akú nádej majú tie decká, ktoré naverbujem?
你好，我叫万超。 Volám sa Van Chao. Špecializoval som sa na medzinárodné financie a obchod. Mojou prednosťou je, že som spoločenský človek. Rád sa rozprávam a som dobrý v predaji. Aké sú tvoje krátkodobé plány? Dokázať prežiť v meste. Vážne. To je praktická odpoveď. Mojou prioritou je prežitie. Ako si predstavuješ svoj život? Ísť s radosťou do práce a dokončiť ju. Vo voľnom čase si čítať knihy, stretávať sa s priateľmi. Potom budem šťastný. Preberieme tvoje materiály s personálnym oddelením. Popremýšľaj nad zaradením a v pondelok sa porozprávame. Dúfam, že to budú dobré správy. Haló, tu je Van Chao. Hľadám... Mám prísť 9. Chcete, aby som začal budúci týždeň? Nie, len mi dajte šancu. Budem sa snažiť. Najprv ma potrebujú týždeň vyskúšať, potom príde 3-mesačná skúšobná doba. Ak zvládnem skúšobný týždeň, 9. začnem pracovať. Platy sú nízke. Počas skúšobnej lehoty iba 1500 jenov. Je to veľká spoločnosť. Som nadšený. Mám prácu. Vy ste Van Chao? Áno. Budete pracovať v predaji. Máte nejaké otázky? Nie. Musíte sa zdokonaliť v práci v Exceli. So základmi si tu nevystačíte. Takže som tu na skúšku na týždeň? Áno. Toto je moja prvá zamestnanecká karta. Nikdy som také niečo nemal. Niekto navrhol účtovníctvo. Na Vysokej škole technickej v Zhangjiang. Ktorá? Škola číslo 8460. Treba potvrdiť školné? To znamená, že to bude drahé. Povedala som svojej sesternici, že chcem študovať čínsku medicínu. To je úžasný nápad. Bojíš sa, že si to nemôžeme dovoliť? Povedala som, že na to nemáme peniaze ani známosti. A čo tak ošetrovateľstvo? Podľa nej na to nie som. Nevadí, aj tak to zrejme nemôžem urobiť. Nechcem o tom hovoriť. Kde sú moje okuliare? A čo povieš na Wuhanský inštitút pre občianske záležitosti? Chcela by si tam študovať? Je to podvod. Balamutia študentov. Oklamali ťa?
Podviedli už veľa iných. Prestaň, neviem, či je to podvod. Nie som vzdelaný. A to je moja chyba? A koho je to chyba? Je to chyba tvojej mamy, že máš zlé známky. Môžeš za to ty, a nie ona. Ja za to môžem? Nedokážem sa učiť. Je to chyba tvojej matky. Aj tak za to môžeš ty, a nie mama. Môže za to tvoja mama. Je to tvoja chyba. Je to chyba tvojej matky. Nie je to tvoja chyba. Nikoho iného. Prestaň, lebo ti rozbijem pohár. Je to tvoja vina, že si ma splodil. Trepeš z prostosti, radšej jedz. Ahoj, oci, som v novej robote. Teraz máme obednú pauzu. Čo robím? Sledujem platobné transakcie. Zatiaľ nerobím nič dôležité. Keď budem väčším prínosom pre firmu, tak zarobím veľké peniaze. Nie, tak ďaleko ešte nie som. Je mi trápne pýtať si od teba. Keď som si prenajal ten byt. Maj sa. Otec ma má prečítaného. Vo vrecku mám iba 30 centov. Nie, mám 70 centov. Obed ma stal 9,30. Povedal mi, že zrejme nemám dosť peňazí a že mi nejaké pošle. Opýtal sa ma, či mi bude stačiť 600 jenov. Povedal som, úžasné. Bude to drahé prenajať si byt. Do práce cestujem 2 hodiny. Včera som strávil celý deň hľadaním podnájmu. Ako si môžu toľko pýtať? Pretože ty si zúfalý a oni majú izby. Hľadá niekto spolubývajúceho? Zvyčajne začínam nejakým príbehom. Cieľom je počas prvých minút rozplakať rodičov. Ak sú rodičia na tvojej strane, máš z polovice vyhraté. Postavím sa. Chcem vám povedať jednu židovskú anekdotu. Hovorí sa, že v každej židovskej rodine, keď má na to dieťa vek, mama dá na Bibliu trochu medu. Potom povie dieťaťu, aby Bibliu poboskalo. Prečo to robí? Dôvodom je, že knihy sú sladké, vedomosti sú sladšie a učenie sa je sladký proces. Škola Chung Po má úžasnú knižnicu, priekopnícke laboratória a profesionálnu prednáškovú sálu. Toto je tá knižnica. Laboratórium, poslucháreň, prednášková sála, študovňa. Nič z toho neexistuje. Sú to iba obrázky na internete. Máme silný tím vyučujúcich. V týchto 2 radoch nie sú skutoční učitelia. Sú tam iba do počtu. 90% vyučujúcich nemá potrebnú odbornú kvalifikáciu. A nemajú ani odbornú prax. Možno, že vytvárali webové stránky a teraz učia bezpečnosť na internete. Pred každou prednáškou
Robíme nejaký online výskum. Študenti sa o to aj tak veľmi nezaujímajú. Včera som zaplatil zálohu 300 jenov. Dnes musím zaplatiť nájomné. Toto je všetko, čo mám. Tu, spočítajte si to. Ja chudák. Nájom 500 jenov, obedy 75 jenov, mobil 100 jenov. Potrebujem najmenej 937 na mesiac. V tom nie sú zarátané veci, ktoré si potrebujem kúpiť. Výplaty mi pokryjú akurát toto. Opekanú ryžu, prosím. Haló? Už som 3 týždne na cestách. A čaká ma ešte ďalší mesiac. Jasné. Čakajú, že sem príde nejaké ESO, ktoré im prišlo niečo povedať. Namiesto toho im rozprávam klamstvá a snažím sa ich oškobať. To je veľmi zlá karma. Všetci tí študenti sú z chudobných rodín. Ako sa má babka? Počuješ ma? Som hluchý. Musíš sa zapnúť. Babi, kde si bola? Vonku hrozne prší. Bola som na poli. Kúpila si dusenú fazulu? Áno, aj ryžové koláčiky. A to si môžeš dovoliť? Neboj, nie sú drahé. Veď ešte nezarábaš. To je horúce. Plamene tie koláčiky opečú. Hotovo. Ako sa to otvára? Na tej fotke vyzeráš pekne. Prečo sa na nej neusmievaš? Kiež by mala dobré známky, pretože školné na najlepších univerzitách je omnoho nižšie. Nepoviem jej, že nie je štúdijný typ. Nechcem ju znervózniť. Dám jej šancu, ak bude chcieť študovať ďalej. Máš veľa práce? To je v pohode, ten Excel mi veľmi nejde. Haló, vedúca Žao? Správy som už odoslal. Ten tabuľkový procesor? Nie. Ktorý?
Myslím, že chápem. Neviem. Ktorý máte na mysli? Včera, dobre. Je to moja chyba. Nerozumiem. Dobre, ešte raz sa na to pozriem. Vančao! Vančao! Choď preč, neutravuj. Prečo plačeš? Som nešťastný. Neviem, čo sa deje. Cítim sa mizerne. Povedz nám o tom. Je to v poriadku, neboj sa. Vedúca si myslí, že na tú robotu nemám. Skúsenému človeku, ktorý vie robiť v Exceli, by to trvalo iba pol hodiny. No mne to trvá dlho. Hneď som si pomyslel, že som prišiel o prácu. Potom ma zasiahli všetky tie otázky. Ako teraz zaplatím nájom? Požičal som si peniaze od rodiny a priateľov. Teraz musím začať úplne od začiatku. Stojí to kopu času a peňazí hľadať si prácu. Najedzme sa. Ideme robiť večierok pre Wang Pchan. Čože? Veď dopadla zle. Prečo máme večierok? A prečo nie? Musíme robiť večierok? A kde? V továrni na tehli. To by sme mali kúpiť nejaké víno. O to sa ty nestaraj. Chcem ťa pozvať na večierok Wang Pchan, aby si nám pomohla s jej školným. Jej výsledky neboli práve najlepšie. To nevadí. Spočiatku sme to nechceli robiť. Je to 31. v továrni na tehli. Nemáme dosť peňazí, takže sa musím spoľahnúť na priateľov a rodinu. Tu nejde o slušnosť, je to naša povinnosť. Nemáme na výber, hoci sa cítim trápne. Nemôžeme si dovoliť pozvať ich do reštaurácie. Aspoň uvidíš, ako žijeme v továrni na tehli. Prišla som vás navštíviť. Som rada, že vás vidím. Prečo si prišla? Wang Pchan ide na univerzitu. Chcete usporiadať večierok? Prišla som, aby som vám to oznámila. Prišla si nás pozvať? Nechcem od vás peniaze. Vezmi si ich. Nie, naozaj si ich nezoberiem. Vezmi ich pre Wang Pchan. Nie sú pre teba. Naozaj ich nepotrebujem. Cítim sa trápne. Prečo to robíš? Len si ich nechaj. Povedz jej, nech na seba dáva pozor. Koľko stojí to školné? Ani sa nepýtaj. Je to strašne veľa. Okolo 20 000 jenov na rok.
To je dosť veľa peňazí. 60 000 na 3 roky. Ale aspoň pôjde na univerzitu. Priatelia nám prispejú, aj keď nezorganizujeme ten večierok. Ak by mala lepšie známky, uľavilo by sa nám. Si čerstvý absolvent? Áno, počas posledného roka som získal nejaké pracovné skúsenosti. Referent pre Public Relations? Áno. Pohovor je o 14:00. Som Van Chao, čerstvý absolvent. Máš skúsenosti s predajom a účtovníctvom? Áno. Uvažoval si nad prácou v logistike? To znamená doprava? Život je tvrdý. No verím, že zajtra bude lepšie. Nie je tak? Ako to, že si ešte v posteli? Nemohol som zaspať, trápim sa, že nemám prácu. Povedali mi, že mi dnes zavolajú. Uvidíme. Toto je číslo na vedúceho. Áno, haló. Včera som bol u vás na pohovore. Uspel som v hodnotení? Takže mám prísť zajtra na školenie? Ďakujem vám. Dobré ráno, tým. Ako sa máte? Meškáš. Prečo meškáš? Uviazol som v dopravnej zápche. Poslal som správu vedúcemu. To je tvoj problém. Mal si odísť z domu na čas. Tu ide o pracovnú morálku. Či už robíš pre niekoho iného, alebo pre seba. Neželám si, aby ešte raz prišiel niekto neskoro. Rozumeli ste? Pracovať nie je také jednoduché, ako som si predstavoval. Myslel som si, že si bez problémov zoženiem prácu. A ešte k tomu som aj na mizine. Peniaze jednoducho odtiekli. Bojím sa míňať peniaze na jedlo. Možno, že toto je skutočný život. Zúfalstvo. Vedúci mi povedal, že toto nie je charita. Spomedzi všetkých vyberú iba 2. Mali by sme sa všetci pýtať na plat. Aby ma upokojili, hovoria, že existuje určité platové rozpätie. Najmenej 1500 juanov na mesiac. Potrebujem žiť, aby som mohol zarábať. O čom je to inak? Očakával som, že môj plat bude 1800 juanov. Teraz je dobrá akákoľvek práca. Ak z nej dokážem vyžiť. Naozaj. Neodvažujem sa myslieť na kúpu domu alebo na ženenie sa.
To sú vzdialené sny. V ľavej svorke patria samice silným. Slabí hľadujú a zhynú. Spoločnosť je nespravodlivá. Mnohí ani nemusia pracovať a aj tak majú všetko. Ako keby naša krajina stratila všetky komunistické ideály a zásady. Nevidím žiadnu nádej. Mocní utláčajú tých na spodku. Nevieme, čo sa stane zajtra. Neviem, či sa ešte niekedy uvidíme. Dobrý deň, rodičia a študenti. Ďakujem, že ste si dnes prišli pohovoriť. Škola Hung Po má tú česť privítať nášho slávneho počítačového experta. Povedz, že som promoval na niektorej zo slávnych univerzít. Treba spresniť, na akej katedre? Stačí, ak spomenieš, že som vyučujúci na Hung Po. Minulý rok sa cítili niektorí rodičia podvedení. Volám vám z Vysokej školy Hung Po. Zajtra organizujeme posedenie na tému rôznych študijných odborov. Nemali by ste záujem nás navštíviť? Máte po skúškach a môžete si teraz užívať. No aj tak by ste sa mali prísť pozhovárať o možnostiach na našej univerzite. Čo si vybrala tvoja spolužiačka? Študuj medicínu a prácu budeš mať vždy. Ty sa musíš rozhodnúť. Ja ale neviem, čo chcem robiť. A jej sesternica študuje. Rodičia a študenti, prišiel čas na hodnotenie. Aby boli hodnotenia spravodlivé, stanovili sme administratívny poplatok vo výške 100 jenov. Môžete začať s hodnotením. Ak neprejdete, poplatok vám vrátime. Dôverujte si. Choďte tam a buďte potichu. Sme roľníci pracujúci mimo mesta, kde vychovávame naše deti. Chan sníva o tom, že pôjde na univerzitu. Jej učiteľ sa jej pýtal, prečo chce študovať a ona odvetila, študovať znamená uniknúť chudobe. Vaša dcéra je veľmi tichá. Áno. Mala by sa trochu prejaviť. Pretože v práci na to doplatíte, ak ste príliš pasívni. Urobím zo seba opäť človeka. Nikto nevydrží robiť túto prácu dlho. Všetci chcú skončiť. Ja som jeden z tých, čo sú tu najdlhšie.
Podľa mňa by sa to dievča nemalo k nám zapísať. Sú takí chudobní. A dať peniaze škole Chung Po. Zbláznili ste sa? Kam sa podialo naše svedomie? Vždy rýchlo utekám z mesta, aby som sa vyhol ďalším kontaktom. Cítim sa kvôli tomuto všetkému veľmi previnilo. Potvrdenie o prijatí z Vysokej školy technickej Changjiang. Vo vnútri je formulár na študentskú pôžičku. Teraz to nechaj tak. Mala by si to vyplniť. Nechcem sa na to pozrieť. Nebuď taká. To, že budeme mať dlhy, neznamená, že by si to nemala skúsiť. Dokážeš to, ak do toho vložíš srdce. Pripravili sme 10 stolov. Radšej nech ich máme viac, než keby ich nemalo byť dosť. Ďakujem, že ste prišli podporiť moju dcéru. Na teba, Wang Pchan. Nepí príliš veľa. Ak mi v práci dajú iba 1000 jenov, myslím, že to nezoberiem. Nie som náročný. Cítim, že stojím za viac. 1000 jenov je príliš málo. Z toho nevyžijem. Ako by som prežil? Áno. Nesplnil som vaše požiadavky? Dobre. Ďakujem vám. Povedali nie. Vraj moje hodnotenie nebolo veľmi dobré. Čo budem teraz robiť? Opäť sa mám začať rozhliadať? Je to zlé. Veľmi zlé. Musíš sa o seba postarať, nech budeš kdekoľvek. Postaram. Nájdi si také miesto, kde budeš môcť vyniknúť. V budúcnosti potom budeš prvá, ktorú si vyberú na prácu. Koľko rokov? 3.
羡慕得很呀，小比个书包手小温柔，妈妈嘞练的是俺的棍，生我嘞那么是百思不得，那么把个自己呀给不进呢，这一直接给都拿不稳呢，而好过一了是稳。找座位，一路接着找，再给对，还会有点干。废话怎么给的人知道？Hoci sa musím vysťahovať, nie som až taký vystresovaný. Už sa nemusím báť, ako zaplatím nájom. Oslobodil som sa. Na slovenskom znení spolupracovali Tomáš Halon, Petra Gažíková, Zuzana Kizeková, Lenka Prokopová, Jakub Géc, Ján Tréger, Jakub Ružička, Ľubica Očková, Žane Čvoňavská, Jozef Šimonovič, Martin Hronský, Peter Heriban, Hanna Sokolíková, Miroslav Kováčik, Tatiana Štepánek, William Tokár a Juraj Ploskuňák. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre Rozhlas a televíziu Slovenska 2012.